No gymnázisti, Nech poďme. sa páči. Dobrý deň, pán premiér, ja by som sa rád spýtal na otázku. Rozprávali ste o posilnení vzťahov V4 a nedávne vyjadrenia premiéra Petra Maďara boli, že vlastne on tu sedí sám so sebou, že to je jediná krajina. Ako možno beriete toto vo vzťahu celkovo V4, keďže to je dosť silná vec o tom, že keby neuznáva našu suverenitu možno nejakým časti slova, že ako s týmto chcete možno pracovať vo V4? Skvelá otázka, ďakujem pekne. Včera sme mali taký problém na V4. Viete, snažili sme sa tú V4, tak sme našlapovali všetci. Že aby niekto niečo nepovedal, čo by sa niekoho dotklo. Ja už som bol taký, že že super, že aj tlačová konferencia celkom dobre prebehla. Kto? Samozrejme, Slovenská televízia, redaktorka vytiahla bilaterálnu tému Benešové dekrety. Či ste, pán Fico, tu s Maďarom riešili Benešové dekrety? No keby som mohol, tak ostriekam studenou vodou, ale nedalo sa. Tak som len trpol. Povedal som, že viete čo, toto je multilaterálne stretnutie V4, tomuto sme sa nevenovali, budeme sa venovať. Trpol som, čo povie maďarský premiér. Maďarský premiér mohol niečo povedať. Bol doma, veľa o tom hovorí doma, tak som si povedal, tak teraz, keď maďarský premiér niečo povie, ja na to budem musieť odpovedať, lebo keby som neodpovedal, tak zase budem doma kritizovaný, že som neodpovedal a je oheň na streche aj po V4. Našťastie zachoval zdržanlivosť aj maďarský premiér a povedal, že to je téma bilaterálna, o ktorej budeme hovoriť. Politologicky vám poviem dve vety a vy tomu veľmi dobre porozumiete. Ak chcel Maďar byť úspešný vo voľbách proti Viktorovi Orbánovi, nemohol niektoré témy opustiť. A to je téma, ako je, ja neviem, oni stále hovoria o Maďaroch žijúcich v zahraničí, ako keby to boli ich Maďari, že sú súčasťou Maďarska ako takého. Použil tú vetu, ktorú ste povedali, že Maďarsko susedí samo so sebou, ako keby nemalo svojich susedov. Inak my sme na to vtedy veľmi tvrdo reagovali všetci, že tak halo, že tu je suverénne Slovensko, že ak iní majú pocit, že nesusedia s Maďarskom, tak my susedíme s Maďarskom. Bolo to súčasťou veľmi náročnej predvolebnej kampane, kde boli veľmi silné vyhlásenia aj vo vzťahu k národnostným menšinám, aj vo vzťahu k Slovensku. Musím skonštatovať, že došla do toho taká racionalita teraz. My sme sa stretli s maďarským premiérom v Bruseli na krátkom neformálnom stretnutí. Oni naďalej tú tému otvárajú, pretože však stále tá téma je pre Maďarov žijúcich na Slovensku otvorená, Benešové dekrety. Ja na to odpovedám, že Benešové dekrety sú nezvratiteľné, sú súčasťou výsledkov druhej svetovej vojny. Benešové dekrety sú súčasťou slovenského právneho poriadku. My sme k tomu prijali viaceré vážne rozhodnutia v Národnej rade Slovenskej republiky. Bude to neuralgický bod vo našich vzťahoch, pretože Viktor Orbán bol v tejto otázke taký striedmejší. On vedel, že to je silná téma, ale rovnako vedel, že má dosť svojich starostí, aby sa ešte venoval nejakému konfliktu so Slovenskom. Ja verím, že to bude aj takto teraz, že budeme sa vedieť o tom porozprávať, bude mať možnosť maďarský premiér zniesť námietky, ja budem mať možnosť zniesť nejaké námietky, ale cítim aj na včerajšom stretnutí, a veľmi som povďačný za reakciu maďarského premiéra, že bola racionálna, lebo včera mohol byť oheň na streche. Si predstavte, že by niečo povedal. Ja by som musel reagovať. A bolo by po V4. No normálne 100 litrov studenej vody, takto by som vystriekal hadicou, jak blázinci tú redaktorku zo slovenskej televízie. Úplne mimo, hlupania, prepáčte zavírať. Normálna hlupania. A takých tam je strašne veľa v tých médiách, pretože nechápu podstatu veci. Tak tam je celý svet. Celý svet hovorí o V4. Konečne V4 sa dala dohromady, bude sila. A ona mala poslednú otázku a skoro to rozbila. A teraz neviem, či to je hlúposť, alebo to urobila úmyselne. To si ešte zistíme, že či jej niekto tú otázku nedal, aby sa úmyselne tú otázku spýtala. Takže áno, je to neurologický bod a myslím si, že bude predmetom našich rokovaní. Na čom by nám malo záležať? Opäť historicky veľmi rýchlo spätne. Hrozilo, že Slovensko nevstúpi spoločne s Maďarskom do Európskej únie. A my sme vedeli, že musíme vstúpiť súčasne. Nechceli sme dovoliť dva štandardy, že Maďarsko v Európskej únii a Slovensko nie. To by malo obrovský vplyv na maďarskú národnostnú menšinu žijúcu na Slovensku, ktorá by sa mohla ťahať k Maďarsku. Čiže prijatie Maďarska a Slovenska v roku 2024 do Európskej únie bolo správne rozhodnutie.
My sme s Viktorom Orbánom, a chcem mu za to poďakovať, aj to hovorím verejne, poďakovať za to, že slovensko-maďarské vzťahy už niekoľko volieb neboli predmetom volebných kampaní na Slovensku. Vy si to nepamätáte, ste mladý muž, ale pred takými 15 rokmi to sme sa inak mastili s Maďarmi. Maďarská téma bola slovensko-maďarské vzťahy bola mimoriadne silná téma v kampani. Tu boli dokonca incidenty, na ktoré nie som celkom hrdý, ale boli. Prišiel sem na Slovensko maďarský prezident, išiel na súkromné podujatie, nikomu nič nepovedal, išiel na súkromné podujatie a my sme mu povedali na moste v Komárne, že prepáčte, pán prezident, ale ak idete na súkromnú návštevu, idete tu robiť politické aktivity, my si neželáme váš vstup na územie Slovenska. A on sa otočil a odišiel preč. To tak bolo niekedy v minulosti. My sme potom povedali s Orbánom: Viktor, máme veľa starostí doma sami. Máme na Slovensku veľkú maďarskú národnostnú menšinu. Mne záleží, ako premiérovi by sa tejto menšine dobre u nás žilo. Nech je kľud a pokoj. Viete, aký som bol spokojný, keď som išiel dole na juh, či to boli Nové Zámky, Komárno, alebo na východnom Slovensku som bol, to je úplne jedno. A tí ľudia perfektne žijú, úplne, že paráda, vnášajú do slovenského života svoj kolorit, svoje vlastné národné tradície, ktoré majú. Bol by som veľmi nerád, keby vo voľbách, napríklad v roku 2027, ktoré budú, sa táto téma opäť stala témou volebnej kampane. Viete, títo naši kamaráti politickí na Slovensku, hovorím teraz o politikoch maďarskej koalície, sú pod obrovským tlakom. Ja tomu rozumiem, že sa prispôsobujú realite. Bola realita Viktor Orbán, teraz je realita nový maďarský premiér. Ale vyhlasujem verejne, na čom ja mám záujem, kľud. Nech to pre Boha nie je súčasťou predvolebnej kampane. Hádajme sa na Slovensku o iné témy a nie ohľadne toho, že či postavenie Maďarov je dobré. My si myslíme, však je tu minister spravodlivosti, je tu štátny tajomník, že pokiaľ ide o štandard ľudských práv, ktorý poskytujeme príslušníkom národnostných menšín, tak má svetový rozmer. Má svetový rozmer. Nemôže všetko, čo majú všetko. Používanie jazyka, označenie, obcí, označenie škôl, úradný jazyk. Myslím si, že ten štandard je naozaj veľmi vysoký. Ale veľmi dobrá otázka, ďakujem pekne. Včera to skoro vybuchlo. Fakt to skoro vybuchlo.